Mýtus číslo 1. Všetky hady majú slizké telo. Pokožku hadov nepokrýva žiadny sliz. Naopak je absolútne suchá, hladká a príjemná na dotyk. Mýtus číslo 2. Hmyz je nechutný. Vedná disciplína s názvom entomofagia sa zaoberá hmyzom ako potravinou budúcnosti. Hmyz neobsahuje žiadne tuky, ale iba prospešné bielkoviny, ktorých kvalita je vyššia ako u bravčového mäsa. Mýtus číslo 3. Pilot ako ďalší energetický nápoj je nezdravý. Pilot je nový Smart Energy Drink obohatený o vitamíny skupiny B, neobsahuje žiadne konzervačné látky ani Ečka a je ošetrený pasterizáciou. Radí sa tak medzi Smart Energy Drinky. Viac o pilotovi a jeho zdravých účinkoch nájdeš na pilotenergy.sk. A navyše, výborne chutí. Však? No, daj si trošku, no.